Nedaleko areálu Zelená voda došlo ku dopravnej nehode troch automobilov. Pravdepodobnou príčinou bola nepozornosť jedného zo šoférov. Hoci výsledok kolízie vyzeral hrozivo, ku vážnym zraneniam nedošlo. Dopravu na mostoch ochromila nehoda troch vozidiel. Jej aktérmi boli šoféry na vozidlách Audi, Škoda Felicia a Škoda Octavia z Českej republiky. 41-ročný vodič osobného motorového vozidla Audi A6 viedol svoje vozidlo smerom od Nového Mesta na diaľnicu D1, pričom na priamom úseku cesty v dôsledku nedodržania bezpečnej vzdialenosti a nevenovaniu pozornosti vedeniu vozidla narazil do pred ním idúceho vozidla Škoda Felicia, ktoré riadil 77-ročný vodič Nového Mesta nad Váhom. Vodič Felicia odbočoval do areálu Zelená voda a dával prednosť oproti idúcemu vozidlu Škoda Octavia, ktoré prichádzalo od diaľnice smerom na Nové Mesto. Po náraze bola Felicia odhodená do protismeru a narazila do oproti idúcej Škody Octavia, ktorú šoféroval 40-ročný vodič z Čiech. Ja už som nemiel ani sekundu. To bylo, ten zaspal evidentne, poslal ho do protismeru, trefil ho na zadek, on je to i vidieť, no a ja už som ho sebral do boku, tamhle leží. Šoféri vozidiel Audi a Škoda mali obrovské šťastie, pretože skončili bez újmy na zdraví. O niečo horšie ale dopadol vodič Felicie, ktorý utrpel ľahké zranenia. 77-ročný muž mal poranenú hornú končatinu, bol pri vedomí a záchranári ho transportovali po prvotnom ošetrení do fakultnej nemocnice v Trenčíne. Jedno z aut po kolízii zachvátili plamene, s ktorými sa museli vysporiadať hasiči z Nového Mesta nad Váhom. Po príchode na miesto udalosti bolo zranenej osobe poskytnutá predlekárska pomoc. Následne boli zahájené hasebné práce vysokotlakým prúdom a osoba bola naložená do vozidla RZT. Službu konajúci policajt všetkých šoférov podrobil dýchovej skúške, ktorá dopadla s negatívnym výsledkom. Dopravní policajti škodu vyčíslili na asi 7 000 eur. Opäť sa teda potvrdilo, že aj sekunda nepozornosti na cestách sa môže stať osudnou. Tento raz to však našťastie dopadlo bez tragických následkov. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.